Od 1. júla pripravil pán primátor Matúš Valo Bratislavčanom zaujímavý darček na leto. Zdraženie cestovného o 20 V štvrtok na rokovaní mestského zastupiteľstva sa bude prejednávať záverečný účet mesta Bratislavy. Vyplýva z neho aj to, že hospodárenie dopravného podniku sa zase zhoršilo a strata sa prehlbuje. Pán primátor sa to rozhodol riešiť zvyšovaním cestovného. Bratislavské KDH si nemyslí, že to je dobrá cesta. Skôr si myslíme, že by bolo vhodnejšie ponúknuť obyvateľom Bratislavy s trvalým pobytom mestskú hromadnú dopravu zadarmo. Nie je to nič, čo by nebolo vo svete vyskúšané. Napríklad hlavné mesto Estónska Tallinn, tam to funguje už 10 rokov. Keď to za 10 rokov nezrušili, asi to nie je zlá myšlienka. A keď sa bude niekto pýtať, že ale odkiaľ na to zobrať peniaze, no je to jednoduché. Čím väčšie výhody budú mať Bratislavčania s trvalým pobytom, tým viac sa tých ľudí, ktorí tu bývajú a necítia sa Bratislavčanmi, tým viac sa ich prihlási na trvalý pobyt a zvýšia sa tým dane, ktoré Bratislava získa. A na záver jedna otázka pre vás, Bratislavčania. Čo si myslíte na to, že pán primátor zvyšuje ceny cestovného o 20 %? Je to dobrý krok?